Nazdar Tubíci, vítam vás pri novom videu a áno, ako už ste videli z názvu videa, líkla sa druhá časť 4. sezóny. Už zase. Takisto ako sa to stalo s 3. sezónou. A takisto to bola druhá časť. Ale vlastne v dnešnom videu vám ukážem, ako nájsť tieto dané epizódy a ako si ich pozrieť. Každopádne tieto epizódy sú len po anglicky, po česky sa nelíkli. A každopádne tí, čo si nechcete prelíkovať túto 4. sezónu, tak proste sa na to nepozerajte. A pozerajte to až 3. septembra. Takže tak. A vlastne na tomto Ninjago Studio Telegrame má takto týpek postnutú 11., 12., 13., 14., 15., 16., 17., 18., 19. a 20. epizódu. Takže vlastne by sa dalo povedať, že všetky diely druhej časti 4. sezóny. A vlastne ako si to vy pozriete? Takže ja vám vlastne skopírujem link a dám vám link na tento Telegram do popisu videa a stade sa budete môcť dostať na ten Telegram a budete tam každopádne môcť pozerať aj takéto líky, pretože tento týpek rád postuje líky teda. Ale každopádne ešte by som vám v priebehu dní natočil nejaké video, že čo hovorím vlastne ja na druhú časť 4. sezóny. Ale každopádne to by už bolo z dnešného videa všetko. Ďakujem za zhľadnutie videa. Budem rád, ak dáte like, odber, budete zdieľať a komentovať a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa tu bíci.